5, 4, 3, 2, 1, pál! Zdraví jsme, pekní jsme, už len toho rozum. Pán Boh vám to zapla, dobrí ľudia. Pán Boh už urobil, co treba. Teraz sa vyhýbajte pridať. Hop! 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 Milan, prišli sme, lebo v meste skočil podľa chlapec. Na čo ste prišli, keď je to samovražda? Niekde sa stala chyba. Tma zvíťazila nad svetlom. A tam dúfam, že nerobíš somariny. Prisahaj, že neklameš. Prisahám. Ty sa ako opovažuješ? Na čo si prišiel? Pusť ma! Náš chlapec nic zle neurobil. Ja svojmu synovi verím. A ja svojmu. Mali by sme ísť na políciu. Už nikdy. Ty ani nikto od vás nevolajte. Ty čo si myslíš? Kto si? Ja mám strach, že mi tiež niečo urobia. Prosím, odkážte mne tam daj pokoj. My všetci by sme mali pestovať naše spoločenstvo práve tak, aby sme sa nemuseli báť.